Tak pozdravujem všetkých spokojné. Mám tu pri sebe Martinku, ktorá je po absolvovaní programu Spokojná byť sama sebou. Ahoj Martinka. Ahoj Helka, pekný deň prajem. Teším sa, že sa ideme porozprávať o tom, ako si sa mala v tomto programe a možno, čo si z neho odniesla do života. Tak možno tak na úvod, Martinka, povedz niečo o sebe, v akej si teraz etape života a možno čím všetkým si už prešla aj po takej pracovnej stránke. Uh-huh. No, ja som zo stredného Slovenska. Momentálne som na materskej dovolenke, takže vlastne som mamičkou na plný úväzok. Starám sa o deti, o dom, o domácnosť, záhradu, hospodárstvo. Máme toho celkom dosť. Vyštudovala som záhradnú a krajinnú architektúru a mala som už aj pracovné skúsenosti, mala som už niekoľko pracovných skúseností, ale vlastne žiadna nebola taká úplne ideálna, ako som si to predstavovala na vysokej škole, aké to bude skvelé, akú skvelú prácu budem mať. Ako si žiadna nebola úplne taká presne taká. Takže tak. A teraz vlastne teda som na materskej. OK. Mne by zaujímalo, ako sa máš po programe, či tam vnímaš rozdiel medzi tým, ako keď si ešte bola možno pred vstupom do programu a ako si sa v celom tom cítila, v tom možno sebapoznaní a v tom svojom nejakom kariérnom nasmerovaní a teraz po absolvovaní programu, že či tam rozdiel možno, ak áno, tak aký? Ja som vlastne do programu nastúpila hlavne kvôli tomu, že som sa chcela trošku si tak ozrejmiť to moje ďalšie kariérne smerovanie, takže akou cestou sa vydám po skončení materskej. A momentálne žijem hlavne deťmi, ktoré zaberajú väčšinu kapacity mojej. A celý program bol pre mňa taký veľmi pekný čas, kedy som sa mohla venovať sama sebe. A odnášam si z programu aj nové poznatky, aj takú práve v tom profesnom zameraní alebo ďalšom kariérnom smerovaní takú väčšiu rozhodnosť možno. A tým pádom vlastne mám sa lepšie. Mám sa určite lepšie než predtým. Je to vlastne preto, že mala som priestor pre seba. Takže som si to tak ako keby sebe darovala, tento program. A načerpala som z neho a môžem teraz vlastne z tohto, čo som načerpala, tak môžem teraz s tým ako keby pokračovať ďalej. OK. Čím ťa možno oslovila práve Spokojná, že si vybrala pre seba a svoje nejaké takéto kariérne rozhodovanie práve tento program, hej? Že v čom to bolo možno pre teba také určujúce? Priznám sa, že to prišlo tak ako blesk z jasného neba, že som sa dostala že som objavila tento program a následne, že som sa aj rozhodla. A určujúce pre mňa bolo, teda jednou z vecí, kvôli ktorým som sa rozhodovala, je práve aj vlastne práca s talentami a s teóriou Gallup, ktorú som plánovala, že jedného dňa sa k tomu nejak priblížim a spoznám tieto veci a práve v tomto programe vlastne som ako keby mohla do toho nahliadnúť trošku viac. Áno, ty si vlastne aj plánovala, že si urobíš aj do budúcna dotazník, takže áno, že je to niečo, do čoho budeš chcieť možno ešte viacej do hĺbky ísť, tak tomu sa teším. A ti to tak prajem, lebo sú to naozaj také krásne momenty, keď si človek tie svoje talenty objaví. Dobre, možno, že aké veci sa ti podarilo nájsť od tebe v tomto programe? Podiel sa trošku s nami. Priznám sa, že sa mi podarilo nájsť celkom dosť vecí. Myslela som si, že ja toho akože pomerne veľa viem, alebo že možno, že nemám ako keby na čo nové prísť, ale program je vystavaný tak, že je tam toho stále ako keby čo objavovať. Ten potenciál je široký a zahrňa toľko veľa
možností, čo všetko, alebo cez aké zrkadlá sa môže na seba žena pozrieť. Takže som objavila, alebo teda zvážila som si všetko možné, vlastne hodnoty, role, celkovo ten potenciál. Pozerala som sa na seba inak, než som sa dovtedy na seba pozerala. A objavila som také niečo pre mňa, takú hodnotu pre mňa, taký môj poklad, ktorý teraz vlastne mám tým, že som ho objavila, tak som ho tak chytila, že to je moje a môžem si to tak vyčkať. Krásne. Ako ti vyhovoval ten spôsob fungovania programu, možno dĺžka, interval a aj ten spôsob možno aj toho ukončenia? V rámci toho programu sme to ukončili aj mentoringom, takže možno ak môžeš o tomto trošku viac povedať. No, program trval 5 týždňov. Ja som ho absolvovala zo záznamu, nie online. Forma zo záznamu mi vyhovovala kvôli tomu, že mala som možnosť ja si stanoviť, kedy vlastne sa budem tomu venovať. Mohla som si to rozdeliť na menšie časové úseky, čo mne popri deťoch vyhovovalo najviac, asi ako mohlo. Dĺžka 5 týždňov sa mi zdala taká akurátna. Tým, že to vlastne nebol intenzívny jednodňový program, ale rozťahnuté do väčšej doby, tak som mala možnosť si to tak všetko zvažovať, rozmýšľať, premýšľať, prepájať, hľadať v tom všetkom súvislosti. Zas to nebolo ani príliš dlhé na to, aby som dokázala zabudnúť, čo bolo na začiatku. Takže si myslím, že ten mesiac takého premýšľania práve nad tým potenciálom bol tak akurát. A mali sme vlastne spolu 2 konzultácie. Jedna bola počas programu, kde som dostala takú spätnú väzbu na to, čo nachádzam. A potom nakoniec konzultácia, tak tá vlastne tomu tak všetko to tak do seba zapadlo, dalo to zmysel. A čo bola tá najväčšia hodnota, ktorá v tomto programe ako keby pre teba vyvstala? Hodnota pre mňa bola, už tak ako som o tom hovorila, práve to, že som našla niečo svoje a vlastne som vďačná za to, že som si to objavila ja sama. Že to nebolo niečo načítané z kníh, niečo, čo by mi možno niekto odporučil, alebo čo by mi niekto povedal, že ty to máš takto a takto, ale vlastne ja som si to našla sama v sebe. A to je pre mňa taká najväčšia hodnota toho všetkého. Ako si vnímala ten môj sprievod počas toho programu? Vyhovovalo ti to, ako som nejakým spôsobom viedla tento program, alebo aj tie konzultácie viedla s tebou? Bolo to pre teba fajn, alebo by si ešte možno odporúčila niečo vylepšiť? Mne osobne to takto vyhovovalo, že vlastne dostala som odpovede na všetky otázky, ktoré som si sama kládla, alebo v ktorých som potrebovala podporu. Takže toto mi vyhovovalo. A zároveň sa mi otvorili ďalšie možnosti, alebo vidím ako keby, že kde ďalej je možné sa posúvať. Takže som na ceste a pokračujem ďalej a verím, alebo teda budem pokračovať na ceste spokojnej ženy ešte ďalej s tebou, Helka. A veľmi sa na to teším, čo ešte ďalej ma čaká. Super. A ešte možno, ak môžem prezradiť, tak ty si tak trošku aj vydefinovala, že ako sa chceš možno tak posúvať. Rozhodovala si sa možno medzi nejakým takým, že niečím svojím, alebo že či pôjdeš do práce, tak ak môžeš ešte o tomto povedať, že čo ti vlastne z toho vyvstalo celého? Ja som počas programu pochopila to, prečo tie moje predchádzajúce pracovné skúsenosti neboli práve tie ideálne. A toto uvedomenie si ma vlastne vedie ďalej k tomu, že už viem, čo si mám vyberať, alebo čo je pre mňa dôležité aj v tej ďalšej práci. A rozhodovala som sa, alebo teda stále sa rozhodujem v tom, či začať podnikať, alebo či ísť formou trvalého pracovného pomeru v nejakom zamestnaní. A som veľmi rada za to, že tento program mi ukázal
práve aj tú možnosť podnikania, že to môžem skúsiť napríklad, pretože priznám sa, že na začiatku, alebo teda doteraz som si v tom tak neverila, že som si stále hovorila, že to nie je pre mňa, to iní sú podnikaví a ja tak nejak som sa v tom necítila úplne dobre. Mhm. A program Spokojná mi ukázal, že sa na to pozerám možno trošku zbytočne negatívne a um, že môžem ísť aj do tejto formy, aj do podnikania. Takže som v tom nabrala trošku väčšiu seba dôveru. Mhm. Dobre, no a ešte iba také pozadia mi povedz, že či teda, ako to vnímal tvoj manžel? Asi spomínala, že ste sa aj s manželom rozprávali o tom, čo tam zažívaš v programe, čo si objavuješ a tak. Aký máš feedback od neho? Môj manžel ma podporoval počas celého programu, za čo som veľmi rada. A niektoré veci som mu rozprávala, niektoré veci som mu neporozprávala. Dá sa samozrejme úplne všetko nejak prerozprávať. Jasne. A každopádne myslím, že ako obaja to vnímame pozitívne, že môže to priniesť do budúcna veľmi dobré ovocie. Mhm. Takže myslím, že tá ako keby jeho podpora jednak je pre mňa taká kľúčová a jednak aj on vidí to, ako keby tú spätnú väzbu má aj odo mňa, že to má zmysel. Takže ma tam bude podporovať ďalej. Možno záverečná otázka, Martinka. Čo by si odkázala ženám, ktoré sa možno rozhodujú alebo premýšľajú, či vstúpiť na cestu spokojnej ženy do programu Spokojná byť sama sebou? Môžeš niečo odkázať úplne úprimnosti a tak ako... Ja by som odkázala žienkam, aby ste neváhali, pretože poznať svoj potenciál prostredníctvom tohto programu je skvelá možnosť. Mne to veľmi veľa dalo a preto by som ho chcela odporúčať aj touto cestou ďalej. A verím, že si každá žienka nájde práve to svoje, tú svoju hodnotu pre seba. Takže prajem vám, žienky, aby ste boli spokojné, alebo teda, aby ste neváhali nastúpiť na cestu spokojnosti. Ďakujem ešte raz, Martinka, a prajem ti, aby tá tvoja cesta bola krásna a ty vlastne pokračuješ aj v ďalšom programe, takže držím palce, aby si našla tie veci, ktoré naozaj chceš a túžiš. Takže ešte pekný čas. Ďakujem pekne. Pekný deň prajem.